a že vraj na veľkosti nezáleží. Čaute, vítam vás na našej perfektnej strelnici v Schulerwochu a na našom kanáli T-Rex Guns. Volám sa Tomáš a v tejto epizóde si urobíme recenziu na tohto dropčeka. Puška R308 je našeho slovenského výrobcu Grand Power a má to teraz takú špecialitku. Je to jedna zo zbraní, ktoré ide zavádzať naša armáda. Je to puška postavená na systéme AR-10, ale odlišuje sa jednou dôležitou skutočnosťou, má piestový systém. Piestový systém je veľmi podobný tomu, ako je na HKčku, napríklad MR308, a je to odskúšané už rokmi, takže to funguje super. Oni majú tento piestový systém vlastnej konštrukcie, ale je veľmi podobný tomuto systému. Naša armáda ide tieto pušky zavádzať, čo si myslím, že je správny krok. Jednak mám celkovo radšej pre použitie armádne piestové verzie zbrane, sú spoľahlivejšie, menej náročné na údržbu, tým pádom ani tí vojaci nemusia sa o ňu tak precízne starať ako o iné systémy napríklad. A má táto zbraň pod novým menom R10 nahrádzať už morálne zastaralé pušky SVD Dragunov, ktoré majú niekoľko nevýhod. Medzi jednu z takých najväčších je samozrejme aj strelivo 7,62x54R, čo nie je štandardom NATO. A v rámci ale 308 viete získať veľkú plejadu streliva, presné strelivo, rozličné typy striel, ale rovnako, aspoň podľa mojich informácií, keďže som sa pýtal Grand Powery, mi povedali, že je z nich bezpečné strieľať aj náboje 7,62x51 NATO. Takže myslím si, že toto bude výborné pre našich vojakov. Taktiež si myslím, že v rámci už len toho, čo SVD Dragunov nemá, je možnosť nahádzania si nejakých doplnkov. Samozrejme nejaký aftermarket pred pažbie existuje, ale aj tá hlaveň nie je tak precízna, pretože nie je voľne plávajúca, nie je free float. Takže aj to už je taký milník toho Dragunova, ktorý nemá. Aj keď Dragunov má možnosť nahodiť si na ňo bodák, čo myslím si, že je trošku zbytočné na takú zbraň, ale ono je to také trocha inakšie. Každopádne, zoberme si túto zbraň. Viete si tam hodiť hociakú optiku, máte tu raily a zatiaľ čo na Dragunov len cez bočnú montáž, tú optiku PSOčko, nič moc je tá optika. A tu si viete vybrať z hocičoho. Termálne, nočné zameriavače, hocičo, čo vám len napadne. Taktiež dopredu si viete hodiť pekvečka, dvojnožky. Myslím si, že urobí oveľa lepšiu prácu ako hocičo iné. A ak by sme to porovnali s konkurenciou, čo by mohli ešte teoreticky do našej armády nakúpiť, tak cenovkou budú úplne niekde inde. Keď si zoberieme 16,5 palcová hlaveň stojí 1800 € pre civilný trh. Naša armáda to určite bude kupovať za menej peňazí, minimálne ak odrátame DPH. Takže bude to lepšia voľba ako napríklad HK MR 308, ktorú na civilnom trhu, nepamätám si to presne, ale nejakých 3500 € sa mi zdá, že stojí holá bosá puška. Takže už len po tejto stránke budeme mať niečo domácej produkcie. Ak by boli s tým také problémy, vyriešime to rázne, bez problémov. Však aj tá MR 308 sa vyvíjala takisto ako HK 416, teraz je už tuším A4 alebo A5 verzia. Za každým niečo nové implementovali, niečo upravili, niečo pozmenili na tých zbraniach a to je vlastne celý taký život každej zbrane. Povedzme si ešte niečo v rámci toho výberového konania. Je to hodne čerstvé, nejaké drobnosti sa implementovali do týchto pušiek v rámci skúšiek, ktoré sa robili v rámci našej armády. Aké sú to, zatiaľ nevieme. Podľa mňa budú implementované aj do pušiek pre civilný trh, pretože keď si to zoberieme z logickej stránky, je oveľa jednoduchšie spraviť a vyrábať jednu lajnu a potom ju len rozdeľovať na armádnu a pre civilné použitie s tým napríklad, že tie armádne budú mať full auto. Neviem, či budú mať full auto, zatiaľ tieto veci neviem. Takže ja si osobne myslím, že toto tu bude dobrá voľba a keď budeme chcieť nejaké precízne pušky na precízne odstreľovanie, tak tam vždycky je lepšia nejaká opakovacia guľovnica v tomto prípade. Takže ako DMR-ko si myslím, že to bude super a uvidí sa, že čo ešte ďalšie tí naši vojaci dostanú. Táto konkrétna zbraň má 24-palcovú hlaveň, je to len zákazková výroba, ináč sa vyrábajú hlavne v 14, 16, 18 a 20 palcoch, respektíve aspoň takto mi to povedali u výrobcu. Táto zbraň, ale s touto dĺžkou hlavne, už je určená skôr na takú presnejšiu streľbu.
Poďme sa teda pozrieť na tú dlhú hlaveň. Hlaveň má stúpanie 1:10 a dĺžku 24 palcov. Na konci je ich úsťová brzda. Je to rovnaký model, ako je robený na Araku. A táto úsťová brzda je natočená na závite 5/8 na 24. To je UNEF závit. Takže teoreticky si tam viete dať akúkoľvek kompatibilnú úsťovú brzdu, či už tretích výrobcov alebo ostatného. Hlaveň má jednotný priemer po celej dĺžke a nie je kanelovaná, nie je odľahčená, ale keď som sa bavil s chalami z Grand Poweru, tak je tu aj takáto možnosť. Zbraň nám do testu zapožičala prešovská firma DM Arms, ktorá distribuuje zbrane Grand Power a taktiež zabezpečila aj muníciu do testu, tieto Agvily 308 Winchester. Uvidíme, ako sa bude teda toto kombo zbraň a náboje správať. Optiku, ktorú máme nahodenú na puške, je Vector Optic Taurus v prvej fokálnej rovine 3 až 18. A ja som na to nahodil ešte offsetový kolimátor, je to Vector Frenzy S 1:17, tuším na 24. Takže toto bude kombo, čo používame. Vpredu sa nachádza dvojnožka Harris a ináč je tá zbraň úplne v základe tak, ako vám príde z fabriky na objednávku. Poďme si s ňou ale na začiatok troška zastrieľať a potom si prejdeme nejaké detaily, povieme si o tom trošku viacej. Najprv si teda vyskúšame správanie sa zbrane. Takže ako obyčajne ukážeme si, ako sa zbraň správa so základnou úsťovou brzdou pri našej stene, takže vypálime si zo pár rán. Takže zbraň sa správa celkom v poriadku aj so základnou úsťovou brzdou. Určite by sa to dalo doladiť, ale je to celkom fajn. Vyskúšame si teraz build drill, takže dáme si na 8 metrov IPSC, vypálime 6 rán najrýchlejšie ako budem vedieť a uvidíme, že ako sa to bude správať. Takže poprosím moju šarmantnú asistentku, aby ma odštartovala. Áno? Tak, zbraň je prázdna, poďme k terčom. Tieto prvé dva zásahy som tu mal a potom išiel prvý, druhý, 3, 4, 5, 6 a išlo to stále troška hore a hore. Táto úsťová brzda je taká všeobecnejšia, v respektíve svojím tvarom mi pripomína trochu aj flash hider, takže môže to byť tak 50-50 úsťová brzda flash hider. Každopádne táto puška nie je určená na žiadnu dynamickú disciplínu. Používal som bočný offsetový kolimátor na 45 stupňoch, ale vyskúšajme si teraz El Presidente. Nabíjam zbraň. Áno. Tak. Prvý terč je relatívne OK. Potom tu máme druhý terč. A posledný terč. Takže ide to s touto puškou celkom dobre. Samozrejme tá zostava, ďalekohľad, offsetový kolimátor, ešte aj tá dĺžka hlavne, to znamená veľa váhy. Na konci hlavne urobí to, že sa s tou puškou horšie manipuluje a zároveň moje skúsenosti s touto konkrétnou AR-kou sú takmer nulové. Keby sa s tým troška viacej rozstrieľam, myslím si, že tie výsledky by boli o mnoho lepšie. Čo ale môžem zdvihnúť ako veľké pozitívum, je veľký široký navádzací kanál pre zásobníky, prebíjalo sa to fakt veľmi slušne, takže za to palec hore. Uvidíme, že ako sa mi s ňou bude manipulovať počas presunov a rýchlosti. Fakt, tá hlaveň je celkom dlhá, ale myslím si, že mi to pôjde celkom fajn.
Išlo to celkom fajn, ja som s tým celkom spokojný a tá hlaveň pri tej dĺžke nerobila žiadne problémy, strieľalo sa z toho pekne. Možno taká menšia výtka, čo by som urobil alebo upravil, je toto nastavovanie odberu plynov. A ja, keď s tou zbraňou strieľam, tak pri mojej výške 182 cm a zhruba takými štandardnou dĺžkou rúk držím presne cez plynový regulátor palcom cez vrch. Ale napríklad človek, ktorý je nižšej postavy, napríklad Jakub, má 1,70 m, nemá absolútne problém s dĺžkou predpažbia a drží mu to úplne fajn. Zároveň niekto vyšší rovnako nebude mať problém. Vzhľadom na konštrukciu zbrane sa to asi ináč nedalo vyriešiť. Ja by som ocenil, keby tu bol nejaký mostík, čo by mi zabránilo tomu, aby som mal priamy dotyk ruky s plynovým regulátorom. Poďme si povedať niektoré časti zbrane odpredu dozadu a vnútorným častiam zbrane sa budeme venovať z pohodlia domova. Máme tu štandardný flash hider, je identický ako na Araku. Funguje to celkom OK, funguje troška ako úsťová brzda. Teoreticky, ak si tam kúpite niečo iné, bude to fajn. O hlavni veľmi není čo hovoriť, stúpanie je jednak 10-24 palcov. Ideme ďalej, odber plynov. Plynový regulátor má 3 polohy, zavrené, veľký odber, 2 dierky a malý odber, 1 dierka. Ukážeme si, ako sa nastavuje regulátor plynu. Dobrý je na to náboj. Chytíte, zatlačíte, pootočíte a musí sa zaaretovať v tejto polohe. Teraz je tu 1 dierka, to je malá dierka. Tu je najväčší odber plynov, musí byť zaaretované a tu je uzatvorené. Teraz je uzatvorené. Je to jednoduché a je k tomu dobrý prístup, keď ho rozoberete. Fakt tam není veľmi čo pokaziť. Ak postúpim ďalej, v tejto časti sa nachádza mohutná matica hlavne, za ktorú drží predpažbie. Predpažbie je tuhé, nehýbe sa, takže ak by ste si tam nahodili nejaké pekvečko, tak to bude fungovať bez problémov. Raily sú na 12. a 6. hodine. Potom tu máme M-locky, takže viete si tu namontovať čo len chcete. Systém predpažbia je rýchlo demontovateľný. Vo vrchnej strane sa nachádza zámok, takže si viete umiestniť predpažbie za každým do rovnakej polohy. Ideme zo zadnej strany, priemer trubky je klasický mil-spec, takže si tu viete hodiť hociakú pažbu, aká vám len napadne. V tejto časti sa nachádza uchytenie na popruh zbrane. Toto by som si ja osobne vymenil. Mám radšej, keď tu je len jeden záchyt ako tieto dva, ale je to každého osobná preferencia a je to rovnaké ako aj na všetkých ostatných puškách, či Araku, či AR-15 a ostatných zbraniach. Pažba na zbrani je výrobok firmy DLG, je tuhá, nevyklá sa, má len veľmi ľahučký pohyb na tej tube, takže drží perfektne. Má 2 montážne body na M-locky, taktiež klasické je putko na prevlečenie popruhu, takže po tejto stránke je fajn, nemôžem jej vytknúť ani pol zlého slova. Povrchová úprava pušky. Puška je tmavá, vyzerá, že je to nástrek práškovou farbou, každopádne vyzerá to dostatočne odolne, je taká matnejšia tá farba, celkom sa mi páči. A hodnotil by som ju, keď som si ju dal vedľa mojej GP R15, že je taká troška viacej do šeda oproti R15, ktorá je vyslovene, že čierna. Takže aj tá povrchová úprava sa mi páči. Bez problémov, myslím si, že to podrží veľa. Samozrejme oceľové dielce, teda hlaveň a prípadne záver, to je určite nitridované. Rúčka je klasická GPčkárka, je jednoduchá, ľahká, je to fajn rukoveď. Ak chcete, vymeníte si ju za akúkoľvek, je to samozrejme mil-spec štandard. Bez problémov. Lovery sú ich, apery sú ich. Je to systém AR-10, ktorým mi boli inšpirovaní a vyrobili si vlastnú zbraň 308. Strieľa to fajn, ja som s tým spokojný. A poďme si teda pozrieť, rozoberieme si tú zbraň doma, pekne v tepúčku a uvidíme si, ako to vyzerá vo vnútri. Porovnáme si to s AR-15, aby ste uvideli tie veľkostné rozdiely. Prevážime si, koľko zbraň váži a nejaké tie drobnosti okolo toho. Takže poďme domov. Ahojte, takže už sme vo vnútri, urobíme si aj taký unboxing, ako to vyzerá. Takže ako vidíte, máme tu tento ohromný kufor, ale skutočne sa vám zíde.
Čo je v ňom? Tak, samozrejme, máte vo vnútri pušku, bez mieridiel, na to aj tak pôjde optika, takže kašľať na vec. Jeden 10-granový zásobník, nie je tu napísaný, aký je výrobca, ale veľmi sa podobá zásobníkom Magpul. Návod na obsluhu, je to z Grand Powerov R15, ale je to v podstate to isté. Záručný list, maličký imbus na uvoľnenie poistky. DM Arms vám pridá túto perfektnú vlajočku do hlavne. Tak poďme sa na to pozrieť, zmeníme si perspektívu. Zbraň už máme skontrolovanú, je prázdna. Odskúšame si odpor z púšte. Takže ideme. 3,62. 3,72. 3,52. Takže približne nejakých tých 3,6 kg, 3,5 kg. Puška sa rozoberá identickým spôsobom ako každá iná AR, teda vytlačíte jeden čap, druhý čap a zbraň rozložíte na upper a lower. Najprv si ale ukážeme gas block. Takže zatlačíte na túto páku, pootočíte a stiahnete predpažbie smerom dopredu. Takto vyzerá ich odber plynov. Tu je nastavovanie, ktoré sme si už ukazovali. Ak by ste to chceli rozobrať, stiahnete záver do zadnej polohy, zaistíme si ho. A teraz zatlačíme na tento dielec a vybereme ho von. Tu je ďalšia časť, vybereme ho von. Vieme pootočiť regulátor plynu o 180 stupňov a vytiahneme ho von. Tu aj vidíte otvory, ktoré sa tu nachádzajú, takže toto je najväčší otvor, tu je menší otvor a táto časť nulová je bez otvora. Zborka prebieha opačne. Vždycky tento výrez musí smerovať sem, ináč to ani neposkladáte. Ako vidíte, tu je mohutná matica hlavne. Poďme si ju rozobrať. Že vytlačíme jeden kolík, druhý kolík, otočíme, zbraň zlomíme, povytiahneme páku, vybereme záver, vybereme naťahovaciu páku. Ako vidíte, spúšťový mechanizmus je úplne štandardný, AR-kový, zameniteľný s hociakým iným typom, môžete tam dať schránkovú spúšť, hocičo. Ak si vyberieme buffer, buffer je atypický, aj pružina je samozrejme iného rozmeru. Pre porovnanie, toto je pružina zo štandardnej AR-15, konkrétne 11-palcovej, vidíte rozmerový rozdiel, toto je buffer. Hmotnostne je úplne iný, toto je buffer z AR-10, 148 gramov, z AR-15 86 gramov. Teoreticky nejaký ťažký hydraulický buffer a viete skľudniť zbraň týmto spôsobom. Ako som už spomínal, naťahovacia páka je systému AR-10, takže z AR-15 zameniteľná nie je. Je obojstranná, zväčšená. Poďme sa ale pozrieť na srdce celej zbrane, záver. Ako vidíte, je to mohutný AR-10-kový záver. Ak ho porovnáme s AR-15-kovým, rozmerové rozdiely sú úplne zjavné, taktiež konštrukcia je trocha iná. Samozrejme ide o piestovku, takže je závorník na pružinke. Čo sa mi ale veľmi páči, je oproti iným AR-kám má odpružený úderník. Toto je super, tým pádom vám nebude tak trpieť, keď budete cvakať na prázdno oproti obyčajným, ktoré sú voľne plávajúce. Ak si pozrieme ho z čelnej strany, vidíte veľký rozdiel vo veľkosti zubov. Ak si porovnáte záver s záverom z Araku, tak je tam identický záver, ako je na Araku, rozmerovo. Niektoré drobné detaily sú tam iné, napríklad niektoré vybrania sú na Araku inak spravené a samozrejme závorník má iný rozmer. Ale keď sme založili záver z R308 do Araku, všetko pasovalo, uzamykalo, fungovalo to. Ak si porovnáme aj záver tvarovo s inými AR-10, tak v Grand Poweri urobili skutočne tieto zuby veľmi mohutné, to znamená, by mali veľmi veľa vydržať. Za poukázanie stojí dvojitý vyhadzovač. Celkovo veľmi zaujímavá konštrukcia a napriek tomu je relatívne ľahký. Takže AR-15, 327 gramov, AR-10,
409 gramov. To nie je zrovna veľký rozdiel. Takisto ako aj Arak, aj GPR 308 vychádza z AR10, ale konštrukciu si upravili podľa svojho a napríklad ak to porovnávame so závermi, ktoré sú z AR10, tak napríklad nie sú to takéto mohutné odľahčovacie otvory, ktoré znižujú hmotnosť. Keď je záver ľahší, tak je aj menšia hmota, ktorá sa pohybuje počas uzamykania a zamykania zbrane, čo je vo svojom ohľade veľmi fajn. Piest funguje systémom krátkeho zákozu, tzv. Short stroke, udiera po tomto čape, je tam vyfrézovaný, takže nebude hroziť to, že by sa ułomil alebo poškodilo to spojenie, pretože najviac stresu pri strieľaní prichádza do tohto bodu. Piestový systém funguje tak, že tlak plynov zapôsobí na piest, tie zatlačia na tyčku piestu, ten udelí impuls záveru, následne príde tyčka piestu do svojej zadnej úvrate, ale energia je dostačujúca na to, aby sa záver pohyboval ďalej smerom dozadu. Naberie náboj zo zásobníku týmito veľkými mohutnými ozubmi a navedie ho smerom do komory. Cyklus sa znova opakuje. Spoľahlivé, funkčné a relatívne čisté. Zoberte si, toto je záver po 230 výstreloch a je len takto špinavý. Ak by sme si pozerali AR-15, tak je na tom oveľa horšie. Poďme si zbraň poskladať. Takže založíme si späť pružinu, buffer, sunieme dovnútra záver. Zbraň je poskladaná. A ak si porovnáme túto zbraň s AR-15, tak toto je Grand Paverácká R15. Klasická, keďže overy už nie sú výkovky, ale je ich vlastný výrobok, tak napríklad v tejto časti ten lúčik už nie je taký mohutný, takže keď si pozrieme, tak má rovných 20 mm a tento 16,5 mm, čo je dosť veľká úspora aj na hmotnosti, aj na materiály, takže za toto dávam palec hore. Ukážeme si ešte ten mechanizmus gasbloku, potom ako je poskladaný, takže v momente, keď prejde na strela popred gasblok, odberom plynov prejde do tejto časti plyn. Toto sa oddelí, posunie záver dozadu a celá zostava sa potom vracia smerom naspäť. Jednoduchý systém, dobre fungujúci. Založíme si predpažbie. V tejto časti sa nachádza zámok predpažbia. Tento zapadá na svoje miesto. Má to veľkú výhodu, všetko, čo máte nahodené ako laser a podobné, vám pasuje na to isté miesto, ale nevýhoda je tá, nemáte rovnomerne rozložené množstvo drážok. To znamená, že napríklad do tohto bodu, ak chcete si dať kolimátor offsetový na 45 stupňov, tak to musíte vymyslieť s nejakou inou ako štandardnou montážou, nejaká predkopnutá do zadnej úvrate a pootočíme. Jednoduchý systém, paráda. Ukážeme si ešte tie zásobníky. Takže toto je Magpul a toto je zásobník, ktorý dostanete ku zbrani. Poďme si zastrieľať, poďme si otestovať presnosť zbrane. 24-palcová hlaveň predurčuje túto GPR 308 na Designated Marksman Rifle, teda DMR-ku. To znamená puška pre ostrostrelca. Vyskúšame si teda presnosť tejto zbrane. Vyrobil som si presné náboje 308 Winchester. Ak by ste chceli vedieť ako na to, tak si to môžete pozrieť na videjku tuto hore. Náboj je trošku dlhší, takže mi vojde do komory, ale nevlezie mi do zásobníka, preto budem musieť dobíjať medzi tým. A na puške je jej základná 35 N vojenská spúšť, takže bude to kus horšie. Ale vyskúšame si ju porovnať s kamarátovou čezetou, ktorú má ako odstreľovaciu pušku a na 250 metrov má sústrely do nejakej vzdialenosti zhruba 2 cm od seba. Takže poďme na vec. Jednu už mám v komore, vystrelím, potom dobijem ďalšiu a potom vystrelím znova a pôjdeme sa po týchto troch ranách pozrieť na terč. Pred chvíľou som vystrelil nejaké 4 zahrievacie rany, takže hlaveň je zahriata, má dobré podmienky tým pádom a uvidíme, že čo to robí. Tak. Poslednú ránu som trošičku strhol, ale ináč to strieľa celkom dobre.
Ak si do tejto zbrani vymeníte spúšť za nejaký aftermarket, tak si osobne myslím, že sa s tým dajú robiť veľmi pekné výsledky. Aj teraz je v podstate diera v diere. Sú to síce 3 rany, ak by som strieľal 5 ranovú alebo 10 ranovú položku, tak je to o inom, ale nestíhali sme si vyrobiť troška viacej toho streliva identického, takže máme 3 rovnaké náboje z jednej pušky, 3 rovnaké náboje z druhej pušky. No, myslím si zatiaľ, že je to celkom fajn. Pôjdeme sa pozrieť k terčom a uvidíme, aké to je. Takže toto sú naše 3 zásahy a veľa ide na vrúb aj tej spúšte. Každopádne, tieto dve najvzdialenejšie od seba sú od seba 8 mm, 8,2 mm a 3 najvzdialenejšie zásahy sú od seba 28,2 mm. A prvý zásah bol tento, druhý zásah bol tento a tretí mi vyletel vyššie. Budem sa musieť ešte troška pohrať so strelivom, ale osobne si myslím, že tá puška má potenciál byť celkom dobrá. Teraz si odstrieľame toto isté, 24-palcová hlaveň, stúpanie 1:10, identické náboje, ČZ 557, terč na 100 metrov. Čo vidím v terči je, že tieto naše nábojčeky nevyšli až tak presne, možno poklesla teplota a to, čo nám fungovalo v lete pri teplotách, nechce teraz fungovať v zime, že sú tam tlaky vyššie. Nástrel je zhruba skoro identický s tým, čo sme strieľali z GPčka. Medzi tým došiel kamoš a doniesol 308 ním prebíjané, robí to rovnakým spôsobom ako ja. Strely má Sierra Game King 180 grainov, tak uvidíme, že čo to spraví. Vystrelíme 3 rany z tohto a vystrelíme si ešte 3 rany z GP 308, ale na 308 si zavrieme odber plynov, aby sme neovplyvňovali výstrel. Presnosť zbrane. Tento výsledok je oveľa lepší. Zhruba nejakých 20 mm sú od seba. Ideme toto isté teraz spraviť s GPR 308. No a teraz vyskúšame tie isté série Game Kingy v R308. Jednu už mám nabitú, druhú mám v zásobníku. Tieto strely fakt už dosť pretrčajú, ale do komory ich bez problémov zavrie. Aj s uzavretým plynovým regulátorom nám tu zľahka niečo podfúkuje, ale už budeme dokončovať test za rovnakých podmienok. Táto rana išla trošičku hore. Poďme sa pozrieť k terčom. Zásahy, ktoré som strieľal z opakovačky. Prvá rana, druhá rana, tretia rana. 21,5 mm. A tu máme streľbu z GPR 308. Prvá rana, druhá rana, tretia rana. Máme vonku nejaké 2 stupne momentálne, takže môže byť, že ako sa nám hlaveň zahrieva pomaličky, tak sa to pomaly dvíha. U mňa, čo mám skúsenosti, väčšinou tá prvá studená ide dole. Takže 2 najbližšie zásahy, 19,5 mm, 2 najvzdialenejšie zásahy, 43,5 mm. Toto strelivo, čo sme teraz strieľali, nemusí chutiť konkrétne tejto puške, pri tejto dĺžke hlavne. Ak by sme chceli fakt urobiť precízny test presnosti tejto zbrane, museli by sme si prichystať veľké množstvo streliva. Za mňa ten výsledok je celkom fajn. Chcelo by sa to pohrať troška so strelivom a zistiť, že čo danej zbrane chutí. Takže zatiaľ toľko. Práve sme si dostrieľali s našou Grand Power R308.
Streľba s ňou bola veľmi zábavná, bolo to fajn, bavilo ma to a puška fungovala spoľahlivo. Vystrielali sme teraz v priebehu 4 dní nejakých tých 185 nábojov, presnejší počet bude tu, lebo mám to zapísané na papieri. Zbraň fungovala spoľahlivo, mali sme jednu jedinú závadu, bola asi nejakú 6. ranu a tá závada bola pravdepodobne spôsobená tým, že ešte zbraň nebola zabehnutá. Mal som ju na 2 regulátory odberu plynov a nezacyklovalo mi to úplne celé. Stačilo to obtiahnuť, išlo to ďalej. Každopádne, tuto to bol len prvý zásah, ďalej sa to už neopakovalo. Fungovalo to teda bez problémov, skúšali sme 3 druhy streliva, mali sme tu Agvily 150 grainovky, respektíve možno trošku väčšie. Potom sme mali Salier Beloty 180 grainovky, skúšali sme naše prebíjané streliva s rozličnými rážami, všetko šľapalo ako má. No a skúšali sme aj 7,62x51 NATO Santa Barbara. Tak ako sme robili aj iné testy pušiek v rámci ráži 308 Winchester, tak tie Santa Barbary boli najhoršie. Pravdepodobne ide o nejaký import guľometového streliva, ktorý je ocipovali a dostali sa na pulty našich obchodov. Každopádne zbraňový systém fungoval fajn, ja som s tým spokojný a bolo to celé OK. Táto 24-palcová hlaveň, ako som už spomínal na začiatku, je zakázková výroba, obyčajne sa vyrábajú tieto pušky s kratšími hlavňami. A mali sme ju tu aj na strelnici pri predvádzaní zbraní Grand Power tento rok v októbri a tam sme strieľali zo 14,5 palcovej hlavne. Bolo to celkom fajn, bolo to zaujímavejšie, tá zbraň bola samozrejme ľahšia, bola taká ohybnejšia, respektíve nie že ohybnejšia, ale lepšie sa s ňou manipulovalo. A po tej stránke to bola zase iný typ streľby. V rámci aj toho, čo máte na zbrani, ako sa správa, veľa závisí od toho, aké tam máte optiky, mechanizmy a podobne. Keď si tu nahodíme napríklad tento Vector Optic Taurus s montážou, tak už si prihodíte takmer skoro kilo. Prihodíte si tú dvojnožku, táto heriska je úplne ľahučká, ale aj tak zase tu máte nejakých tých 200 gramov na konci hlavne. A váha na konci hlavne vám zhoršuje manipulovanie so zbraňou. Keď zoberiem pušku odpredu dozadu, tak čo by som na ňu odporučil? Pravdepodobne, ak by som chcel troška zlepšiť chovanie zbrane, tak by som zakúpil hydraulický buffer, pretože keďže to je piestovka a má len 3 možnosti odberu plynu, že zavreté, malá dierka a veľká dierka, tak nemáme tu veľmi s čím laborovať. A ďalej, čo by som urobil na zbrani, je, že by som si zmenil kompenzátor. A nemá zmysel tu dávať kompenzátor s nejakým závitom na tomič, lebo už aj tak táto zbraň je dosť dlhá. Ďalšie, čo by som spravil, keďže je to 24 palcovka, určite by som tu dal inú pažbu. Táto pažba, ktorá je tu, je za mňa výborná, oveľa lepšie funguje ako tie L-kové pažby, ktoré predávajú sa na iných puškách od GPčka. A páči sa mi jej tvar, je relatívne v pohode, nikde sa mi nezachytáva, je fajn. Ale ak by išlo o odstreľovačku, určite by som chcel nastaviteľnú lícnicu a nejaký ten držiak, ktorým by som si napríklad už držal podpornú ruku. Ďalej, čo by som spravil na tej zbrani, je, že by som kolimátor presunul troška na inú pozíciu, takže musel by som zmeniť základnú offsetovú montáž. Čo by som ďalej menil na zbrani, ak by bola moja a ak by som si ju takto robil, by bol lúčik. Ja tieto klasické armádne lúčiky nemám rád. Je to preferovaná možnosť a je to vraj najlepší zimný lúčik, aký len existuje, pretože v akýchkoľvek hrubých rukaviciach viete stláčať tú spúšť. Taktiež by som si vylepšil ten spúšťový mechanizmus. Ja som už ale troška rozcicaný aj tou športovou streľbou a ostatným a ja mám radšej, keď sú tie spúšte jemnejšie. Samozrejme, zasiahnete absolútne bez problémov, si trúfam povedať 500-600 metrov, 3/4 postava bez problémov bude zasiahnutá. Ale ak by ste tam mali lepšiu spúšť, tak sa s ňou nebudete tak trápiť. Pretože keď aj s tou spúšťou ideme, má prvý odpor, potom sa zľahka narastá nám ten odpor, ono aj to kladívko, ako je to býva na vojenskej spúšti, teraz sa zvykne naťahovať trošku. Druhý odpor zadrhne a koniec je už celkom fajne, dobre čitateľný a odpáliteľný. Ak si vyresetujeme, tak reset má nejaké 4 mm, je zjavný a znova ťahám spúšť a vyjde rana. Čo sa mi na zbrani páči, je spôsob rýchlej demontáže predpažbia. Zatlačíte na tento gombík, otočíte touto pákou dohora
a demontujete celé predpažbie. Máte prístup ku odberu plynov, môžete si to celé vyčistiť, absolútne bez problémov, jednoduché, je to fajn. Čo som znova ocenil, bolo rozšírenie zásobníkovej šachty. Zásobníky sa mi tam nabíjali veľmi jednoducho, nebol s tým žiaden problém. Aj pri zrýchlenom nabíjaní tých nábojov to išlo fajn. Takže ak by ste mali, dajme tomu nejakú 14,5 palcovú a robí sa s tou zbraňou taktika, čo budú naši vojaci určite robiť, tak v tom prípade to nahadzovanie zásobníkov dopredu je perfektné. Keď to zoberiem po tejto stránke, s puškou sa mi strieľalo veľmi dobre, bez problémov papkala všetky zásobníky, ktoré som jej dal, bol tam originálny zatiaľ zásobník v nej a 2 Magpulovské PMAGy generácie 3, toto išlo absolútne bez problémov. A v rámci ovládacích prvkov nič mi nezavadzalo, nič mi neprekážalo. Ako som už hovoril, naťahovacia páka zväčšená je perfektná. Aj cez optiku nemám problém s ňou manipulovať. Nikdy som sa o nič nezatrkol, takže nespôsobilo mi to závadu ani pri takej tej taktike. A možno taká jedna drobnosť, čo by som, keby to bola moja puška, by som si to upravil. A ja mám malú ruku, ja nosím rukavice MK, takže u mňa je to trochu problém. V tejto časti, ako je lúčik, s tým mám problém aj pri klasických AR-kách, ktoré sú vyrábané podľa milspecu. Táto ostrá hrana, čo je tu, sa mi zarezáva do prstu. A keď ju dlhodobejšie s ňou manipulujem, mám tu zbraň, aj keď ju mám pod pazuchou, držím, prebíjam nejaký zásobník, tak mám po takom celom dni tu taký otlačok a už mi je to nepríjemné na dotyk. Takže ja by som to osobne zobral pilníkom, troška to zaguľatil a bolo by to super. V podstate to isté som urobil na svojej GP R15 a odvtedy s tým nemám žiaden problém. Čo ešte ďalej oceňujem, sú obojstranné ovládacie prvky. Poistka je super, obojstranná. Niekomu môže vadiť, že na tejto pravej strane je to troška dlhšie, ale ja si osobne myslím, že je to len vec osobnej preferencie a ja som s tým v živote žiaden problém nemal. Ďalej, čo sa mi strašne páči, sú aj obojstranné ovládacie prvky ako vypúšťanie zásobníka, takže pre ľavorukých ľudí to bude perfektná vec. Záchyt záveru je len na ľavej strane, ale povedzme si pravdu, kto to používa, si už na to navykol, lebo keď tam hodí ten zásobník, aj pravák vie to stlačiť, vie s tým manipulovať. Veľmi oceňujem, že je tu forward assist, napríklad na Andersone sa ten forward assist nenachádza a v prípade, ak by ste mali nejaký problém so strelivom alebo pracovali v prašnejšom prostredí, tak by to mohlo robiť menší problém. Takže veľmi sa mi páči aj to, že má napríklad krytie vypúšťania zásobníku z pravej strany. Neexistuje, že si ho hociako vypustíte sami. Na druhej strane zabezpečuje krytie troška ping-pong pedal, ale nestalo sa mi počas celého dňa strieľania jedného, druhého, tretieho, že by som vypustil ten zásobník von. Takže je to bez problémov. Ak zoberiem ešte to, čo by som teoreticky na tej zbrani chcel, je ten dust cover. Dust cover je celkom fajn a mať, aspoň podľa mojej mienky, prečo tam nemať o zábranu navyše pred prienikom prachu, keď to môžeme mať. A váži to iba pár gramov. Ak zoberiem, ako sa s tou zbraňou manipuluje, tak je to stále dlhá udica, 24 palcov. Ak chcete mať pušku, ktorá je samozrejme ohybnejšia, tak by som siahol po 16,5 palcovej, hlavne 18, možno prípadne 20 palcovej. Ak by som chcel mať tlmič, tak by som šiel do 16. Späť ku našej armáde. Armáda si teraz túto zbraň vybrala. Osobne sa mi to celkom páči, som rád, že sa podporuje slovenský domáci priemysel a tie zbrane sú celkom kvalitné, nie sú s nimi žiadne problémy. Dneska sme s tým vystrieľali. Skúšali to chalani z 5. puku špeciálneho určenia a všetko fungovalo perfektne. Takže myslím si, že naši chalani dostanú dobrú zbraň, bude fungovať spoľahlivo a budú s ňou spokojní. A jedna veľká výhoda. Jaro Kuracina tieto búchačky robí u nás na Slovensku, takže ak by bola akákoľvek vec, že by chceli doplniť, potrebovali by niečo upraviť na tých zbraniach, servis majú tu, vedia to zmeniť v rámci výroby, čo je za mňa veľmi veľká výhoda aj takéhoto výberu. Veľmi chcem ešte poďakovať tým, že spoločnosť DM Arms poskytla túto zbraň do testu. Bola to zábava s ňou strieľať, bolo to fajn a ďakujeme za aj takúto možnosť spolupráce. Ešte pár slov na záver a ďakujeme za každý odber, ktorý nám dáte, like, share, môžete sa vyjadriť komentárom k tomu pod videjkom. No a trénujte, držte sa a vidíme sa v ďalšej časti. Čaute.